Dobrý deň, moje meno je Petra Hydlová, sledujete reláciu Na ostro. Mojou dnešnou hostkou je moderátorka Erika Barkolová. Erika, ahoj, vítaj, som rada, že ťa tu môžem privítať dnes. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Krásne žiariš v rúžovom, vyzeráš výborne. Akože nie je to moja farba, ale tak to vyšlo, no tak som prišla v rúžovom, dúfam, že je to OK. Ja si myslím, že ladíme spolu. Dnes. Teraz sme sa tak áno, do pastelova sme sa zladili, myslím, že teraz ide do kina aj film Barbie, takže sme také aktuálne. Áno, ja môžem byť Barbie a... Ty môžeš byť Dua Lipa. Ja som sa zľakla, že ja môžem byť Ken. Nie. Erika, mne sa na tebe páči, že ty si taká žena, že taká tá plnohodnotná žena, taká práva žena, lebo keď sa pozrieme na ženy v našom showbiznise, tak sú mnohé také extrémne štíhle, extrémne chudé a ty máš proste tie krivky, že je to podľa mňa také veľmi ženské. To som ti chcela akože zložiť kompliment. To bolo akože kompliment. Kompliment. Tak to si chcela začať, že si plná žena, či plnohodnotná. Či plnohodnotná. Nechcela som povedať, že plnotučná, plnohodnotná. Plnotučná žena. No, ja som vždy taká, aká som. Nejak to v zásade ani moc neriešim. Mala som obdobie, kedy som súťažila vo fitness, bola som vyrysovaná neviem kde všade, vyhrávala som súťaže v bikini fitness, majstrovstvá Slovenska a neviem čo všetko. Ale v tvári som vyzerala, ako keby mi nedali 2 roky jesť. Mm-hmm. A vrásky som mala naozaj tam, kde som ešte nemala mať v 30-ke. Hej. A potom, keď som ako plnohodnotná žena, ako hovoríš, tak si myslím, že tá tvár je podľa mňa akože taká fajn, aj na tom obraze možno to lepšie vyzerá. Ale zase takéto plnohodnotné telo nie je to, čo, s čím som ja ako vžitá úplne. Ale čo ja viem, vieš čo, už som v takom veku, kedy to ani moc neriešim, že musím byť nejaká dokonalá. Už to beriem skôr tak, že ako sa cítim dobre, tak som. A keď sa niekomu nepáči, tak na to v podstate vôbec ani nezaujíma. Ja si teda myslím, že aj mužom sa páčia ženy, ktoré majú krivky, že je to také, že pôsobí žena zdravo. Uh-huh. A ty si mala aj také jojo efekty, čo si pamätám. Nemala, Zlatko, nemala? Ja ich stále mám. Áno. Ale napriek tomu, ty si veľkou športovkyňou. Veľa športuješ, máš rada všetky športy, veľa sa hýbeš. No, takto. Áno, mám rada športy a vždy som športovala a vždy to bolo moje také, ja som si nevedela predstaviť ráno, že by som nevybehla si, ja neviem, nejakých 5 kilometrov a potom išla do práce a tak ďalej. Do fitka som chodievala úplne bežne ráno na 6. Ale už asi rok a pol, skoro 2 roky to budú, odkedy mám problémy s krčnou chrbticou a neviem sa s tým nejako vysporiadať zatiaľ. Mm-hmm. To znamená, že som musela úplne prestať behať, keď idem na bicykli, tak ma to začne proste bolieť a snažím sa aspoň chodiť, ale vieš, po tom, čo som ja fakt, že športovala ako blázon, tak teraz niekto povie, že sa choď prechádzať, tak na ňo pozerá, že čo. Čiže je to iný druh pohybu, ale pritom zdravý. Je to iný druh pohybu, zdravý, ale musím sa priznať, že mi to strašne chýba a možno, že si sa iba vyhováram, že mám veľa práce, ale ja naozaj veľa mám, čiže niekedy možno aj nestíham, že dobre, vie, tak zajtra pôjdem, zajtra sa pre... Vieš, robíš všetko možné, ale musím sa do toho nejako dostať. Tu mám teraz takú métu, takže je to úplne aktuálna vec. Možno by som ti poradila také plávanie na chrbticu, môže byť fajn. Lenže kedy mám ísť plávať, keď ráno robím to, na obed robím to a večer robím to. Zober si dovolenku. Dobrý nápad, že? Erika, ty si jednou z mála slovenských žien, ktoré priznávajú... Ktorá je plnohodnotná, okrem toho. A ktoré priznávajú vlastne, že si na sebe nechali aj niečo vylepšiť. Ty si bola jednou, myslím si, že z takých prvých dám, ktoré priznali poprsie. A v podstate priznávaš aj to, že si občas niečo teda dáš. Mm-hmm. Ako dám? Niečo si necháš vpichnúť do tváre. Mm-hmm. Ako to riešiš teraz, aktuálne v tomto období? Riešiš tie estetické záležitosti, alebo sa tomu venuješ? Sleduješ to, sleduješ tie trendy? Vieš, ja som v tomto nebola nikdy nejaká, že by som to tajila alebo niečo podobné. Ja si myslím, že presne ja som si dala urobiť a mal mi to zaplatiť tento štát. Pretože po 5 rokoch dojčenia by podľa mňa každá jedna žena to mala si mať. Zaslúžila. Ako nárok normálne z verejného zdravotného poistenia. Čiže, ale bolo to už tak dávno, že si na to v podstate už ani nejako, nejak ani
ani to nejako v podstate neriešim až teraz, vidíš, vlastne ty si mi to pripomenula. Mm-hmm. A pokiaľ ide o tvár, tak možno to tak vyznie, ale ja nie som nejaký veľký fanúšik pichačiek, tak ľudovo mm-hmm. povedané, pretože ja som možno botox mala 2-3 krát v živote a veľmi dávno. Mm-hmm. To znamená, že ja skôr také naozaj také veľmi príjemné, neinvazívne, možno nejaké zákroky, ktoré sú bežne dostupné, trošku hydratovať pleť, trošku niekde niečo možno vylepšiť, ale ja naozaj si aj nepamätám, kedy som mala botox. Mm-hmm. Pery som mala vylepšené raz v živote, aj to bolo pred možno 7-8 rokmi. Mm-hmm. Takže poviem ti úplne úprimne, nie som veľký fanúšik práve týchto vecí, mm-hmm. lebo ja mám taký pocit, že čím viac to preháňaš, tým viac to budeš musieť preháňať aj do budúcnosti. Mm-hmm. A ja nie som veľmi ten typ ženy, ktorý ani nie, že má čas vysedávať v salónoch a u lekároch a tak ďalej, ale je tak rýchlo. Mm-hmm. Poďme k Jožkovi. Jožko, prosím, rýchlo mi zafarbite tie vlasy a nech už môžem ísť. Mm-hmm. Nech ty. Rýchlo mi to urobte, už chcem ísť. Hej, čiže áno, starám sa o seba, ale úplne, že v totálne zdravej mm-hmm. miere by som povedala. Hej. Asi základ je ten, aby sa tá žena daná na seba vždy podobala. A myslím si, že to je aj tvoj prípad, lebo niektoré dámy to zvyknú teda tak prehnať, že už vlastne z tej pôvodnej krásy. Ja sa niekedy vlastne čudujem, že mi na Instagrame píšu ľudia, že aká je si umelá a neviem čo. Môžem si, to je potom dobre, keď si vlastne oni myslí, že som umelá a vlastne ja nič nemám urobené. Mm-hmm. To je asi kompliment. A ten nos mám dobre spravený. Je to OK, môžeme sa ďalej rozprávať. Ty máš takú veľkú udalosť, pred pár mesiacmi si sa stala babičkou, ale v súvislosti s tebou mi to príde také bizarné, lebo máš naozaj 45 rokov, si mladá žena, pre mňa ešte akože stále mladá. Ono sa to tak trošku aj poposúvalo, aj ženy vyzerajú aj ako staré mami, ako babičky vyzerajú lepšie ako pred rokmi, sú v lepšej kondícii. Tak ako sa to zmenilo v tvojom živote s príchodom bábätka Olivera? Vieš čo, ja si myslím, že v podstate ja som tu nepodstatný človek, lebo keby si videla moju maminu, ktorá je vlastne prababičkou. Uh-huh. A tiež mimochodom výborne vyzerá, vo výbornej kondícii. To chcem povedať, že o mne sa tu ideme rozprávať, akože ja som tu 45-ročná baba je babka, no tak ako áno, okej. Okay. Je to bizar, povedzme si na rovinu. Je. Ale vieš, keď si predstavíš, že moju maminu, ktorá je fakt, že baba, ktorá by si povedala s prehľadom, že 50 nemá, tak je prababička. Tak to je, mm-hmm. toto ma naozaj že fascinuje. Čo sa zmenilo na mojom živote a je to, že ho mám... Ja som si myslela, že tým, že som vychovala dve brutálne dievčatá, ktoré sú proste do voza, do koča, múdre, krásne, všetko, že to bol ako keby taký vrchol nejakej mojej púte na tejto zemi, ale s príchodom vnúčika, aj keď je ešte maličký, tak to tvoj život naberá úplne iný rozmer. Mm-hmm. To vieš, to mi vždy rozprávali všetci, že počkaj, keď budeš babka, že to bude taký iný druh lásky. Aký iný druh lásky? A to je, počúvam, a to je, že nenormálne to. To je trošku iný cit, lebo tá mama musí byť aj prísnejšie. Prísnejšie. Úplne iný cit a je to také, že chce sa mi utiecť z roboty, aby som bola s malým. Nechce sa mi ísť, preháňam teraz, hej, do kina, lebo chcem byť radšej s ním. Nejdem, ja neviem, niekde, kde by som bežne išla, proste v piatok večer. A radšej budem s ním, tak, ak môžem. Takže zatiaľ je to tak, neviem sa ho nabažiť. To je celé, čo by som ti k tomu vedela povedať. Ty máš aj takú zaujímavú kariéru. Začínala si v televízii Markíza, potom si prestúpila do Jojky. Aké sú tvoje spomienky na Markízu? Ty si zažila asi tú zlatú éru Markízy vlastne, teda za Pavla Ruska. Teraz sa už na to pozerajú ľudia tak všelijako, ale teda, že vraj sa mu páčili blondinky práve. Neviem, toto som počula, ale nikdy som to nejako nemala možnosť zažiť na vlastnej koži, mm-hmm. takže toto ti neviem povedať, či sa mu páčili blondinky. Áno, máš pravdu, ja som bola v tom období tej zlatej éry, kedy tá Markíza naozaj, že každý jeden redaktor, tak to som vnímala vtedy aspoň, nebol naozaj, že osobnosťou. Dnes už si nevieš, keď sa ťa opýtam, že kto robí spravodajstvo v tej televízii, tak mi to nevieš vymenovať. A v tom období to bolo také, že ty si proste vedela, že ide reportáž o zdravotníctve, tak si vedela, že to bude Barkolová, hej. Mm-hmm. Dnes je to už úplne iná doba, takže ja na Markízu spomínam len najlepšom, pretože ja som to už niekoľkokrát povedala, ja som sa tam vycvičila za takého dobrého redaktora, že dnes môžem robiť
od erotickej relácie Črepiny s hviezdičkou po showbiznis môžem bez problémov urobiť spravodajskú reportáž čokoľvek, pretože som dostala také základy do tej našej práce, že je z toho ťažím naozaj, že dodnes. Zrejme aj tie nároky na redaktorov boli vysoké v Markize. Nároky na redaktorov podľa mňa sú vysoké aj v Jojke. Ale to som nechcela akože teraz samozrejme porovnávať. Ale teda prejdime k Jojke, kde si už dlhoročnou tvárou. Ty si tam mala takú šteklivú reláciu, áno. Črepiny s hviezdičkou. Mali sme tu teda rôzne učiteľky sexu. Bola to Zuzana Belohorcová, Andrea Ušiaková. Ty si vlastne potom hviezdila na Jojke. Ako si sa cítila v tej pozícii tej sexy moderátorky, ktorá bez škrupul sa baví o sexe? Ja som sa takto nikdy nepociťovala, ako to hovoriť. Že som sa nikdy necítila ako sexy moderátorka. Nikdy. A nikdy som to neprežívala takýmto spôsobom. V tom období, keď som moderovala Črepiny s hviezdičkou, to bola pre mňa nesmierna príležitosť, že mi televízia Joj dala takúto príležitosť, pretože ja som naozaj prišla zo spravodajského tvrdého prostredia a sama dobre vieš, že ten spravodajský reportér, to je tvrdá drina, to je niekoľko hodín denne a nebudem ti rozprávať. A ja som potrebovala reset, taký normálny reset, vieš, proste uletieť si niekde úplne inde. A toto bola pre mňa obrovská príležitosť. Ja som sa v tej relácii našla v tom zmysle, že som mohla nielen moderovať a mohla byť jej tvárou, ale že som mohla pripravovať aj reportáže. Ja som práve pripravovala reportáže, ktoré boli z takého... Také skôr, že edukatívne, hej, zdravotné. A ľudí to strašne zaujímalo a podľa mňa dodnes tá relácia rezonuje. A chýba na obrazovkách, lebo to nebola taká prvoplánová nejaká erotika, že ti tu pierkom budem behať po tvojom nahom tele, ale naozaj, že edukovala. Črepiny s hviezdičkou edukovali a dokonca som vďaka nim bola aj nominovaná na OTA v kategórii publicistika, takže ono to naozaj nebolo len tak. A dnes sa mi stávajú také veci, že bežne, keď sa mi začne prihovárať nejaký muž zvyčajne, ale aj baby to robia, ale väčšinou muž, ktorý má od 18 vyššie, tak začne tak zvláštne a hovorím, ja viem, čo mi ideš povedať. Ty, keď si bol dieťa, blablabla, si pozeral Črepiny. Áno. A že mi ďakujú vyslovene, že už tie mladšie ročníky mi ďakujú za to, že to vnímali. Takéto niečo vysielali a že im to fakt pomohlo. Podľa mňa to je úžasné. My sme pomáhali niekoľko prípadov a to je akože zdokladovateľné, že sme niekoľko prípadov rakoviny zachytili vďaka tomu, že sme rozprávali o prevencii mužskej, ženskej. Ľudia išli na prevenciu, zachránili životy. To je fantastická relácia. A si napríklad v týchto otázkach, lebo ty si robila aj teda také intimnejšieho rázu reportáže, si v týchto témach v oblasti sexu taká otvorená aj napríklad v súkromnom živote, v bežnom živote? Že myslíš si, že o týchto intimných témach by sme sa mali baviť otvorene? Podľa toho, kedy a s kým. Asi. Ak máš na mysli, že doma v rodine, tak ja s mojimi dcerami, ja si nepamätám, že by sme mali nejaké veľké tajomstvá, ale aj tam si myslím, že má sa zachovať istá hranica, nemá sa riešiť naozaj úplne všetko, ale ten vzťah medzi rodičom a dieťaťom má byť adekvátny tomu, aké má to dieťa vek a nemyslím si, že by to malo byť tabu v rodinách. Nemôže rodič čakať, že škola vychová jeho dieťa. Alebo teda internet. No, tak víš, dneska je to už úplne iná doba, takže... Taká zdravá miera, je to niečo, s čím sa stretávame všetci do jedného. Každúčky jeden deň. Netreba o tom rozprávať na verejnosti, hoci kde, a vulgarizovať to, ale rozprávať sa o tom slušne. A aj na margo tých Črepín s hviezdičkou, to si videla, že tých ľudí to naozaj zaujíma. Že keď je samozrejme tá reportáž urobená dobre, kvalitne, tak vie pritiahnuť toho diváka. A to bolo asi tvojim cieľom. Určite, áno. Víš čo, ja som bola síce tvárou tejto relácie, ale mala som tým skvelých ľudí, ktorí za tým stáli, pripravovali reportáže, takže to bolo také spoločné dielko. A ako to máš napríklad s partnerom? Ty si teda zadaná, to môžem prezradiť, a tvoj partner sa medializovať nechce, ale ako to máš napríklad v tom partnerskom vzťahu, že je pre teba dôležité rozprávať sa s tým mužom o všetkom? Že mala by si mať aj tajnosti, alebo teda nejaké tajomstvá. Ja si myslím, že každý jeden človek na tomto svete musí mať aj nejaké svoje tajomstvá.
A ja si nemyslím, že treba hovoriť úplne všetko. Mm-hmm. Asi pre tých mužov je aj zaujímavé, keď je tá žena trošku taká záhadná. No my musíme byť záhadná, to je esencia ženy, to je podstata. Nemôžeme ukázať všetko, nemôžeme na nich vyvaliť všetko nie. Hneď, rozhodne. Dobre, na druhej strane, tým, že si známou tvárou a teda mediálne známa žena, tak zrejme aj tí muži ťa vnímajú a nejakým spôsobom na nich pôsobíš. Aké sú tvoje skúsenosti? Mala si len samé pozitívne skúsenosti s tým, že ťa muži oslovili na ulici alebo na nejakej akcii spoločenskej? Alebo si mala aj nejaký negatívny zážitok? Aby som si zaklopala, keby sa dalo, kde musím povedať, že za tie roky, ktoré som v médiách, je to už viac ako 20 rokov, tak som nemala nejakú zlú skúsenosť. Mm-hmm. Je pravdou, že nečítam komentáre pod článkami, neviem, nejak na to nemám ani čas, ani chuť. Na Instagrame mám fanúšikov, ktorí, ak mi niečo napíšu, tak väčšinou veľmi slušne, neviem, mm-hmm. akým spôsobom sa to tak nejak vyselektovalo. Ak mi niekto napíše niečo vulgárne, nepríjemné, tak ho okamžite blokujem, nemám chuť ani mm-hmm. energiu takéto veci riešiť. A pokiaľ ide o taký bežný život, v pohode, ľudia sú väčšinou radi, že ma stretnú. Mm-hmm. Čo ma úplne zaráža je fakt, že ľudia ma spoznávajú v teplákoch, nenamalovanú, vlasy v cope, v nejakom reťazci, kde nakupujem. Že sa pozriem do zrkadla, tak sama seba by som nespoznala. Oni, dobrý deň, pani Barkolová, prosím vás, hej. Takže toto im je veľkou záhadou. Tak ale to je asi dobré znamenie, že sa na seba podobá, že vidíš, keď si v tých teplákoch. Vidíš, no? Ja to je kompliment. Hovorila, že nemám žiadne plastiky. No. to je fajn. No a čo? No tak nie, akože je to tak fajn. Jediné, čo je také vždy zaujímavé, ale mm-hmm. to je podľa mňa vo všeobecnosti v živote, mm-hmm. že ľudia keď si vypijú, tak mm-hmm. som King Kong a som mm-hmm. odvážny. Mm-hmm. Takže keď moderujem aj nejaký event pre firmy, pre spoločnosti a pre ľudí, ktorí keď začína moderovať, hej, tak všetci sú akože distinguovaní, pekne oblečení, pani Barkolová sem, pani Barkolová tam a po polnoci prásk proste, hej. Aké máš nohavičky? A už viem, už to že... Už to ide, viem, s pohárikmi to vtedy, ide. Vtedy, áno, vtedy treba povedať, že ďakujem vám pekne, bolo mi cťou moderovať tento event pre vás a dávaj ho preč. A utekať, áno, moc sa nezbližovať už v týchto večerných hodinách. A nejaké kamarátstva nadväzovať. Dobre, ty si mala aj takú zaujímavú skúsenosť pracovnú. Robila si aj marketingovú riaditeľku, alebo teda na marketingu. Mi sa páči, Peti, aké ty vykopávky vyťahuješ, to je super. Že, vraciame sa. Že prsi, ja chápeš, to som to neriešil niekto už 150 rokov. No tak podľa mňa je to téma zaujímavá stále. Je, ale aj toto, že som bola marketingová riaditeľka, hej, v poisťovni istej, bolo prekrásne obdobie, ale ja len hovorím to, že som sa dávno o tom s nikým nerozprávala, mm-hmm. takže ma to baví. Super, to sa teším. A tam si vlastne pôsobila pod Jurajom Lelkešom, on bol tvoj šéf. Ako sa ti s ním pracovalo, pretože on, teda o ňom je známe, okrem toho, že je teda manželom Cici Sklovskej, že má rád pekné ženy, že ich vie oceniť. Jasné. Juraj, veď inak by nebol ani zo Sisov, keby nemal rád pekné ženy. Mm-hmm. Má rád pekné ženy. A ako sa ti s ním robilo? Aká bola tá spolupráca? My sme spolu neprichádzali do kontaktu na nejakej dennej báze. Mm-hmm. Ja som tam mala svoj tým ľudí, ktorý som si riadila. A prichádzali sme do kontaktu viac menej, keď sa riešili nejaké veľké veci, veľké porady. Mm-hmm. Musím povedať, že Juraj je veľký profík. A Juraj je jeden z mála... vedúcich osobností, riaditeľov, lídrov, nazvi si to ako chceš, ktorý mal, ľudia pre ne mali neskutočný rešpekt. Ja som to nikdy predtým v živote nevidela, mm-hmm. že by podriadení a ľudí, ktorých on riadil, mali taký rešpekt pre ne. Mm-hmm. On si dokázal naozaj že vybudovať také okolo toho seba, že každý k nemu pristupoval veľmi s veľkým rešpektom. Mm-hmm. A to sa mi páčilo. Že mal taký nejaký, dajme tomu, svojský šarm, charizmu, alebo tak by sme to vedeli nazvať? Prísny. Prísny. Aha. A on tak vlastne na tých spoločenských podujatiach tak nepôsobí. Veď práve to. Že sa tak odvieže. To, že ľudia si myslia, hej, že aký je z tých mediálnych výstupov, ale to je podľa mňa normálne. Mm-hmm. Vieš, častokrát aj ty zober si, že ak niekoho nepoznáš, mm-hmm. osobne a poznáš ho, ja neviem, z časopisov, z nejakých dokrútok alebo z čo, tak si myslíš, že Ježišmaria, to je idiot. Mm-hmm. Potom ho spoznáš
v skutočnosti porozprávaš sa s ním a zíš, že je to úplne normálne príjemný chalán, ty kokos, akože prečo som si myslela, že je idiot, vieš? Áno. A tie niektoré výstupy, ktoré majú niektorí ľudia na vonok v médiách, ale tak povedzme si na rovinu, to robíme niekedy aj my novinári, že ich takto ukazujeme. Ako ktorí. Ako no. ktorí a no. ako ktoré situácie. Ale Juraj, za mňa manažer vynikajúci naozaj s veľkým rešpektom. A ešte ste napríklad v takom kamarátskom vzťahu, alebo teda aj s Osisou, že sa stretávate, alebo teda udržujete? Musím sa priznať, že sme sa stretli nedávno, čiže som moderovala nejaký event, si sa tam vystupovala, konečne sme sa mohli porozprávať, že bol tam ten čas, lebo v podstate odkedy spolu nepracujeme, tak sa stretávame naozaj iba na takýchto akciách. Mm-hmm. Ale už to nie sú tie žúry, čo to bývali. Áno, kedysi boli tie, to musím povedať aj ja, že kedysi boli tie žúry v showbiznise alebo teda na tých rôznych párty také bujarejšie, teraz to tak ustúpilo. Už to je také celé, vieš. A možno už aj starneme. Myslíš? Tak. Že na tých akciách, ja si pamätám, že fakt, že porobili sme si, nie, na akciách rozhovor, a potom ruka hore. Áno. Dnes porobíš a rozmýšľaš, že ako rýchlo zdrhnúť od ťa domov. A chceš byť doma v papučiach a v pyžame. Divné. No, už hovorím, alebo nie, nestarneme, zrejeme, tak by som to nazvala. Erika, ty máš teda aj takú svoju showbizovú tvár, moderuješ reláciu Topstar, okrem toho v ranných novinách pracuješ. Ty si mi raz hovorila, že teda tvoj obľúbený respondent je Janko Koleník. Máš teda okrem neho ešte nejaké známe tváre zo slovenského showbiznisu, s ktorými rada robíš rozhovory, rada sa s nimi stretávaš? To som ti povedala? Že... No, to si mi pred pár rokmi povedala, ja to tu mám zapísané. A som ti povedala, že prečo? No kľudne mi povedz, že prečo, okrem toho, teda, že je to výborný herec, krásny chlap, to tak? To je jasné, to je jasné. Víš, na Janovi sa mi strašne páči to, že mu položíš otázku a on je strašný profík. Uh-huh. A ja milujem profíkov proste. Uh-huh. Že aj keď sa opýtaš úplnú kravinu, tak proste on vie, že musí nejakým spôsobom odpovedať. Uh-huh. A vlastne má nejakým spôsobom odpinkať, ale musí to robiť inteligentne, pekne a diplomaticky. A toto sa mi na Janovi veľmi páči. Takže možno asi preto som povedala Janka Koleníka. S kým sa mi dobre robí? A si takto nespomeniem, s kým sa mi dobre robí. Dobre sa mi robí s ľuďmi, ktorí naozaj, že sa zapájajú do tej debaty, že naozaj ťa počúvajú, naozaj ti prezradia možno niečo, čo by si ani nečakala. Mm-hmm. A to v tých rozhovoroch, ktoré robím v ranných novinách, to je relácia, ktorá ide naživo. Mm-hmm. Ten rozhovor má možno 5 minút, že nemáš taký veľký priestor. Čiže neviem si tam toho človeka až tak poobrať sa, tam to musí byť trošku akoby dynamické, som povedala, dynamické a trošku aj tak dohodnuté. Mm-hmm. V zmysle, že na akú tému sa idem rozprávať. Ale začala som robiť aj 24 podcasty televízie Joj a to ti je perfektný formát, pretože tam máš priestor. Tam máš priestor. Ty vlastne môžeš začať človekom robiť rozhovor, ty si môžeš myslieť, že budeš sa rozprávať o tom a vlastne teba tá debata odvedie úplne niekde inde. Vy tam môžete rozoberať veci, na ktoré pri tých bežných rozhovoroch nemáš čas. Ale ja si myslím, že už sa tie rozhovory robia tak lepšie v dnešnej dobe. Mm-hmm. Si nazvime ich celebritami, pretože... Sú otvorenejší? Sú otvorenejší. Mm-hmm. Už asi aj tá doba sa zmenila trošku. A ja mám pocit, že mňa už aj všetci poznajú, vieš. Mm-hmm, že ja už kde prídem s tým mikrofónom, tak všetci, že Barkolová je tu zase. No čo chceš, čo ti mám povedať, vieš. Tak aj ty veľa ľudí poznáš, tak už je to také vzájomné. Mne sa dobre robilo vždy s českými osobnostiami rozhovory. Máš tam nejakých svojich favoritov? Lebo predsa len oni aj sú trošku liberálnejší, tak trošku viac rozprávajú o tých svojich nejakých zlyhaniach. Tak či tam máš nejakého obľúbenca? Oni vo všeobecnosti sú iní ako my. Pri tých rozhovoroch to určite vnímaš aj ty. Sa opýtaš slovenskej známej tváre, že kam idete na dovolenku. Tak dozviete sa na Instagrame? Proste buď nikam, lebo by to znamenalo, že má peniaze, keďže môže ísť na dovolenku, alebo nikam. A keď položíš, neviem, Michalovi Davidovi som túto otázku položila, kam idete na dovolenku, tak on vymenoval 30 destinácií, ktoré navštívi za posledné 2 týždne. Hej, úplne sú iní. A toto bolo badať aj v Šrepinách s hviezdičkou, keď sme robili nejaké erotické veltry. Tu v Bratislave ti na otázku nikto nič neodpovedal. Tam dáš mikrofón. Áno. Z českých osobností sa mi najlepšie robil rozhovor s Karlom Gottom. On bol taký nesmierne pokorný on človek. On bol neskutočný. Pani redaktorko. A bol veľmi, veľmi
veľmi príjemný, ako ten Janko Koleník odpovedal na každú otázku, a keď mu možno nesedela, odpovedal slušne. Správal sa k tebe alebo ku mne, ako keby sme boli rovnocenní. Mm-hmm. On sa nehral na nič, že ja som proste pán spevák a teraz ty budeš robiť, čo ti ja poviem. Totálne taký, si tam cítila takú rovnocennosť, neskutočnú. Mm-hmm. To je, myslím si, že pre každého novinára veľký zážitok stretnúť Karla Gotta. Erika, teda hovorila si o tých dovolenkách, ty rada cestuješ, tak povieš mi, kam ideš na dovolenku tento rok? Ja to nemám ešte tento rok nejako naplánované, vidíš, teraz budem ako tie slovenské zemotváre. Áno, že budem doma. Asi sa mi nepodarí, ostanem doma na záhrade, áno. Budem sa opalovať a plávať v jazere, ktoré mám tam blízko. Vidíš, plávaš aj nahá v jazere? Kedy to vysielam? Víš čo, to jazero je verejné normálne, že tam chodia ľudia, ale mám tam teda plavky, hej. Mám plavky, ale chodím... Čakala som nejakú šokujúcu informáciu teraz. Tak nuda, takže s plavkami. Takže nie. Ale ak chceš niečo šokujúce, tak opalujem sa doma niekedy bez plavok. Hej, ale tam máš vysoký plot. Tomu ver. Dobre, Erika, tak ja si myslím, že sme dali celkom takú príjemnú, sviežú babskú debatu. A verím, že si sa cítila dobre. Ja ti prajem ešte teda veľa pracovných úspechov, súkromných a takýto šťastný, veselý, príjemný, pracovný a súkromný život. Ďakujem ti veľmi pekne, Peti, a hlavne si ďakujem za tie flashbacky, ktorými si navrátila do minulosti, ktorá bola krásna. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja.